Svätý Anton sa znázorňuje s bielou ľaliou v ruke, je symbolom jeho mravnej čistoty a duchovnej krásy. On sám mal o ľaliách zaujímavú kázeň, v ktorej hovorí, že jej koreň je liečivý a kvet biely a voňavý, čo predstavuje chudobných v duchu, ktorí majú pokorné srdce, čo je koreň, čistotu tela a vôňu dobrej povesti, čo je kvet. Polné ľalie prirovnáva ku kajúcnikom žijúcim vo svete, v ktorom kvitnúť je na jednej strane ťažké a na druhej strane záslužné. Pole, kde rastú, predstavuje boisko, na ktorom prebieha zápas so svetom a s diablom. V oplotenej záhrade prekvitajú rehoľníci ohradení, chránení klauzúrou. Oveľa záslužnejšie a hrdinskejšie však je, že kajúcnici dokážu zakvitnúť na poli, čiže vo svete, kde sa tak ľahko môže zničiť dvojaká krása kvetu, čiže nádhera svätého života a vôňa dobrej povesti. Táto myšlienka je veľmi zaujímavá, predovšetkým tým, že kajúci život vo svete, porovnaný s klauzúrnym, nemá pre Antona menšiu hodnotu, skôr naopak, a vyžaduje väčšiu statočnosť.